Po víkende vitajte pri obrazovkách, začínajú správy. Najprv najaktuálnejšie informácie týkajúce sa korony. Momentálne je vo svete 186 krajín zasiahnutých COVID-19, celkovo je nakazených 292 tisíc ľudí a tomuto vírusu podľahlo už 12 700 ľudí. Čo sa týka Srbska, podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine, v našej krajine je oficiálne potvrdených 249 prípadov nákazy. Za posledný deň bolo v Národnom referentnom laboratóriu Inštitútu Torlak testovaných 61 osôb, z čoho 27 prípadov bolo pozitívnych a 34 negatívnych. Príslušníci ministerstva vnútra v Šide chytili dve osoby z G 33 rokov a MT 32 rokov kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili trestného činu nedodržiavania zdravotných predpisov v čase epidémie. Počas kontroly ich polícia nenašla doma na adrese bydliska, čím porušili nariadenie izolácie. Obvinení boli zadržaní, predvedení pred súd a boli odsúdení na 30 dní väzenia na jednotke izolácie. Polícia pravidelne obchádza a kontroluje osoby, ktoré sa vrátili zo zahraničia a ktoré sú povinné ostať doma v izolácii, lebo toto opatrenie výrazne vplýva na zodpovedné správanie sa voči ostatným. Počas posledných dní je v našej obci registrovaných okolo 400 osôb, ktoré musia dodržiavať izoláciu. Polícia kontroluje týchto občanov telefonicky a tiež osobne návštevou. Doteraz bolo zaznamenaných niekoľko prípadov porušovania tohto nariadenia a dotyčné osoby boli riešené v skrátenom postupe. Polícia napomína, že je vydaný 24-hodinový zákaz pohybu pre osoby staršie ako 65 rokov. To platí v mestských častiach Stará Pazova, Nová Pazova a Bánovce Dunaj. A v ostatných dedinských častiach to platí pre osoby nad 70 rokov. Obec Stará Pazova organizuje a koordinuje program poskytovania pomoci tým najohrozenejším. Občania, ktorí potrebujú pomoc, ktorí majú otázky, nejasnosti, môžu zavolať na štáb pre mimoriadne situácie na telefónne číslo 022 311 999. Dobrovoľníci, a sú to oprávnené mladé osoby, podľa potrieba nahlásenia od občanov odchádzajú na domové adresy, aby poskytli nevyhnutné služby a pomoc. Dobrovoľníkov je dostatok a v každom momente je jedna skupina pripravená k okamžitej pomoci. Denne okolo 200 občanov kontaktuje telefón 311 999 a dobrovoľníci výjdu počas dňa do terénu asi 50 krát. Počas tohto víkendu bol zaznamenaný menší počet žiadostí občanov, najmä potom, ako vláda dovolila, aby v nedeľu ráno od 4. do 7. hodiny obchody boli otvorené iba pre osoby staršie ako 65 rokov. Zo štábu prosia občanov, aby sa ozývali iba v tých prípadoch, keď osobe nemá kto iný pomôcť a aby nežiadali o pomoc, ak im reálne nie je potrebná, pretože každé zneužitie tejto služby je v čase trvania mimoriadneho stavu trestné. Pre zdravotníckych pracovníkov z územia obce Stará Pazova, ktorí pracujú v nemocniciach a zdravotných inštitúciách v Belehradskom okrese, bude zabezpečený prevoz do Batajnice, odkiaľ sa mestskými linkami môžu previesť na potrebné miesto pôsobiska. Štáb pre mimoriadne situácie vyzýva všetkých zdravotníkov, ktorí potrebujú prevoz, aby sa prihlásili na telefóne 022 311 999. Vyučovanie predmetov na diaľku pre žiakov základných škôl v materskom jazyku, a to maďarskom, slovenskom, rumunskom, rusínskom a chorvátskom, začalo dnes. Jednotlivé hodiny budú trvať po 30 minút a budú sa vysielať počas pracovných dní od 7.45 do 17.45. Čo sa týka vyučovania v slovenskom jazyku, rozvrh hodín sa nachádza na internetovej stránke Staropazovskej základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Treba kliknúť na názov Rozvrh vysielania výuky na RTV Stará Pazova po slovensky. Výuka sa dá sledovať na druhom programe RTV, na TV Petrovec a aj na našej RTV Stará Pazova. Naša televízia vždy po odvysielaní vyučovacej hodiny uverejní tento materiál aj na svojom YouTube kanále. Z verejnokomunálneho podniku Čistoťa Stará Pazova je tu dôležitý oznam. Počas trvania epidémie sa pohreby budú vykonávať pravidelne, ale apeluje sa na občanov, aby bola na pohrebe prítomná len najužšia, najbližšia rodina a aby do priestoru kaplnky nevchádzalo veľa ľudí, ale majú sa zdržiavať vonku. Okienka, pri ktorých sa realizujú platby, sú zatvorené. Pohrebné služby sa zaplatia buď priamo službu konajúcim osobám, alebo elektronicky. Smetie sa z domácnosti bude vynášať pravidelne
pravidelne a stroje na odvoz smetia sa pravidelne dezinfikujú. Tržnica počas trvania mimoriadneho stavu bude zatvorená. Keďže meteorológovia ohlasujú na zajtra sneh, mechanizácia je už pripravená. Zásobovanie vodou v staropazovskej obci prebieha v poriadku, vyhlásil verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia. V prípade akejkoľvek potreby týkajúcej sa otázok ohľadom platobných účtov, stavu vodomeru, reklamácie a podobne, sa môžu občania obrátiť počas pracovných dní od 7. do 15. hodiny na telefónne číslo 064 823 9860 alebo cez e-mail prijavastania@vodovodpazova.rs. Je to aj telefónne číslo 022 310 330, na ktorý sa môžete ozvať s otázkami, prihlásením poruchy a podobne. Verejnokomunálny podnik Čistoťa vykonáva aj postrek ulic a priestorov, kde je väčšia frekvencia ľudí, a to zriedeným roztokom chloridu sodného, ktorý je pre ľudí aj pre zvieratá neškodný. Meteorológovia v druhej polovici marca ohlasujú sneh. Zajtra by malo snežiť počas celého dňa, no najintenzívnejší interval by mal byť okolo obeda. Teploty okolo mínus 1 až 0 stupňov a vietor bude silnejší, chladný, zo severovýchodu a východu. A ešte budeme blahoželať kmeninám. Dnes je to Darko a Darius, zajtra Gabriel. Všetko najlepšie. Na dnes je to z našej strany všetko. Dovidenia zajtra.